pred možno 4000 rokov pred Kristom, 6000 rokov dozadu, indoeurópska rodina, boli sme niekde pri Dnipri v Ukrajine. Ukrajina! A dobre, nebudem trápny už teraz. Táto skupina indoeurópskych ľudí sa rozšírila po Európe a postupne aj do Indie cez Irán. A rozšírili sa tým pádom aj naše jazyky indoeurópske a sme najviac rozšírenou skupinou jazykov na svete. Čína má tiež skupinu, Japonsko má tiež skupinu, Korea má tiež skupinu, americké native jazyky majú tiež skupinu, Afrika má 3 veľké, obrovské skupiny, arabčina nie je indoeurópska napríklad. Takže indoeurópske jazyky každopádne kolonizovali veľkú časť sveta, čiže hlavne tie Ameriky, proste tam majú angličtinu, španielčinu, portugalčinu, francúzštinu, takže tak. Je to indoeurópske. Každopádne, čo sa týka slovanských rodín, indoeurópske jazyky sa neskôr rozdelili na Romance, rímske jazyky, romantické, či aké po slovensky, napríklad francúzština, španielčina, taliančina, rumunčina, occitančina, galičtina, katalónčina, neviem čo všetko. Taliančina je konštruovaný jazyk v úvodzovkách, čiže tam máš tiež dosť tých jazykov. A čo sa taktiež germánske jazyky, z nich vznikla nemčina, švédčina, blablabla, holandčina a hlavne angličtina, ale tam má obrovské prvky francúzštiny a latinčiny a trošku gréčtiny, čiže čo sa týka čisto slovnej zásoby, tak možno 20 až 30% toho jazyka, čiže angličtiny je skutočne germánskych slov. To sú väčšinou také tie domáce, normálne, neformálne slova a potom tie francúzske sú také formálnejšie. Napríklad otázka je question, ale francúzske slovo pre otázka je inquiry. To je také formálne, vieš. Každopádne, čo sa týka slovanských jazykov, tak rozdelili sme sa. Tam sú tie germánske, romance jazyky, keltské jazyky, welština, irčina. Keltov Rímania úplne dali doprič z Európy. Grécky jazyk samozrejme. Potom máme baltoslovanské jazyky. Baltoslovanské jazyky sú skupina 1, ktorá sa oddelila od indoeurópskych. A po nejakom čase sa dosť oddelila tá baltická skupina. Čiže už boli len baltické jazyky, to je latinčina, lotyština, litovčina, lotyština a litovčina. A slovanské jazyky sa oddelili na vlastnú skupinu, čiže mali sme staroslovenčinu. To ste možno počuli v škole, ak to niekto pozerá. Staroslovenčina. Staroslovenčina bola tento proto-slavic jazyk a to bolo možno ešte až v 10. storočí nášho letopočtu. Stále tak, síce už extrémne rozšírený to dialektové kontinuum, čiže proste na Slovensku máš západňarov, východňarov, tak niekedy tým východňarom nerozumieš. Teraz si predstav, že všetci Slovania hovoria jedným jazykom, ale tie dialekty, čiže tie nárečia v úvodzovkách od západu na východ a na juh by boli úplne, že nerozumel by si nič. V podstate už ruština a tak ďalej. Ale stále je to teoreticky de facto jeden jazyk. Rozdelíme sa až po čase. Prichádza rozdelenie na 3. Západoslovanské jazyky, východoslovanské jazyky a juhoslovanské jazyky na dole. Západoslovanské sme my. A Česi a Poliaci. Ale zatiaľ máme západoslovanské, západoslovanské, východoslovanské, juhoslovanské. A prichádza Old Church Slavonic. Stará kostolná slovančina, neviem presne, ako by som to preložil, každopádne Cyril a Metod nekodifikovali nič. Cyril a Metod prišli do našej Veľkej Moravy roku 987 alebo 900 niečo, nie som si vôbec istý.
v 10. storočí prišli Cyril a Metod, dali nám vieru, dali nám hlaholiku, dali nám veľa vecí a mali sme teda aj tento kostolný, taký oficiálnejší jazyk, ktorý sa používal vo všetkých slovanských hovoriacich územiach na liturgiu, na omše. A rozšírila sa tak aj cyrilika, čo je azbuka. A tu používa polovička Slovanov, veľa Srby, môžu používať aj latinku, aj toto. Bulhári používajú, Macedončania, Ukrajinčania, Bielorusi, aj Rusi používajú všetci azbuku. A taktiež Rusko to rozšírilo ďaleko po Ázii. Hlavne Strednej Ázii, ale aj Mongolsko stále používa azbuku. Čiže takto sa to rozšírilo. Potom sa tie juhoslovanské jazyky rozdelili na tie dole, na západné juhoslovanské jazyky a východné juhoslovanské jazyky. Tie východné sa neskôr rozdelili na bulharčinu a macedončinu. Čiže macedončina, to je ten malý krúžok nad Gréckom, patrí skôr podobne bulharčine, ako tým chorvátskym a srbským a tak ďalej. Sice bola v Juhoslávii, Macedónsko bolo v Juhoslávii, ale Severné Macedónsko má jazyk podobnejší bulharčine. Ostatné krajiny, čo boli v Juhoslávii, to je Slovinsko, Chorvátsko, Srbsko, Čierna Hora, Bosna a Hercegovina povedal som Srbsko, dúfam, sú súčasťou západnej juhoslovanskej skupiny a postupne sa hen tak rozdelili na slovinčinu. Nie. Oddelila sa, v podstate slovinčina sa oddelila možno pred 150 rokmi, dosť nedávno. A potom srbochorvačina je podľa mňa stále jeden jazyk, ale máme tam 4 také prízvuky, ktoré sa medzi sebou hádajú, teda 4 dialekty, 4 nárečia v úvodzovkách: srbčina, chorvačina, černohorčina a bosňančina. A tým, že tam majú obrovské spory, Juhoslávia sa rozpadla pred 30 rokmi, tak hovoria, že sú iné jazyky. Ale mandarinčina je jeden jazyk a oni sú 4 jazyky, čiže aj keď sú oveľa podobnejší. Politika, diplomácia. Čo sa týka západoslovenská skupina, západoslovanská skupina jazykov. Západoslovanské jazyky, to bol zase jeden jazyk, sa neskôr rozdelili na lechitčinu, no v angličtine lechitik, čo je v podstate nejaký starý divný názov pre poľštinu, a taktiež takú staročeštinu. Alebo môžeme to nazvať čechoslovenčinou, ale nikto to tak nevolal, hej. Čechoslovenčinu. A tá sa neskôr rozdelila na 2 rôzne jazyky, ktoré už neboli len... Viem, že Moraváci stále majú proste takéto nárečové kontinuum podobné slovenčine, ale akože spisovná čeština kodifikovaná a spisovná slovenčina kodifikovaná podľa stredoslovanského nárečia, Ľudovič Štúr, sú 2 rôzne jazyky. Tiež tak pred 200 rokmi, alebo tak nejak. Tak, skoro 200. A poľština má menšie podjazyky, sileština, teda slieština, ďalšie jazyky. Akože oni sú také malé. Ešte máme lužických Srbov, ktorí išli do Nemecka, alebo skôr Nemci išli ku ním a úplne ich zdecimovali, že lužických Srbov, tí žijú v Nemecku teraz. Máme severných a južných lužických Srbov, po anglicky Sorbians. Tí už v podstate miznú zo sveta, ten jazyk minimálne. Učia sa nemecky, hej, klasika. Čo sa týka východoslovanskej skupiny, tá sa rozdelila na dva jazyky. Rus, čo je pomenované podľa tých vikingov, ktorí tam proste spravovali za peniaze všetko. A jak to bolo tá ukrajinčina?
ruténsky, tuším, hej, rutenčina, Ruthenian jazyk, Ruthenian, taká rutenčina, ťažko to preložiť, není to rusinčina, to je zase iný jazyk, ktorý máme súčasne, teraz v dnešnej dobe, podobnej ukrajinčine. Každopádne rutenský jazyk a ruský, alebo Rus. Ten Rus je proste ruština. Ruština sa postupne najviac na východe sa usadila. Postupne išli aj na ten východ a kolonizovali Sibír. Môžem povedať, kolonizovali asi, hej. Každopádne, alebo objavovali a usadili sa tam. A z toho rutenského jazyka sa vyklula bieloruština, ktorá už tiež tak mierne mizne, a ukrajinčina, naša obľúbená ukrajinčina. Aj rusinčina, to veľa ľudí hovorí, že to je v podstate ukrajinčina, že to je ten istý jazyk. Ja hovorím, že srbochorvačtina je jeden jazyk, čiže nech si hovoria, čo chcú, ja sa s nimi hrať nebudem. Každopádne, to sú všetky jazyky, tuším. Asi žiaden iný nie je. Veľa slovanských jazykov ovplyvnilo rumunčinu. Taktiež maďarčina, Maďari došli v roku 1000, keď sme sa zrovna rozdelili. V 10. storočí sme sa tak rozdelili, hej. Tak oni došli tesne potom v roku 1000 asi. Alebo tak v tom 10. storočí možno. Hej, na konci 10. storočia asi došli Maďari a povedali si, že Matej Béla, neviem čo, proste začali tu. Kabát je maďarské slovo, alebo beťar je po maďarsky, čo to je ten Juraj Janošik? Zbojník je beťar po maďarsky. Ty beťar, ty zbojník. Ja som si vyhľadal Juraja Janošika na maďarskej wiki, lebo som chcel vidieť, čo tam o ňom píšu. A bolo tam, že Slovák beťar. Takže to je super. A to je rozdelenie jazykov v histórii. Dúfam, že som spomenul všetky slovanské jazyky. Spomenul, hej. Takže sme veľmi blízko poľštine a hlavne češtine. Trochu aj tej slieštine a tak ďalej. To sú také malé jazyky. Máme dosť blízko ukrajinčine čisto z geografie, ale rozdelili sme sa už celkom dávno na tú západu a východoslovenčinu. Rovnako aj juhoslovančinu alebo juhoslovanské jazyky a západoslovenčina sa tiež dávno rozdelili, ale máme extrémne blízko k slovinčine a k chorvačtine a srbochorvačtine. Hlavne tým, čo sú bližšie. Geografia opäť. Bulharsko, Rusko, Bielorusko už nemáme až tak blízko. Ale macedončina stále je akože fakt, že dá sa rozumieť, kamo. Čiže všetky tie jazyky my sme sa rozdelili ako Slovania až... My sme všetci Slovania teoreticky de facto hovorili jedným jazykom ešte v 10. storočí. Čiže tesne viac ako 1000 rokov. 1000 rokov plus tvoj otec. Alebo ak nemáš, tak mama. Ak nemáš, tak niekto iný. Ja neviem. Akože, není to... 1000 rokov, že všetci Slovania rozprávali jeden jazyk, je pre mňa šialené.